Na základnej škole Važecka v Prešove vznikla unikátna miestnosť, ktorú nazvali Hračkárnica. V rámci spolupráce mesta Prešov a projektu UNICEF sme zriadili Hračkárnicu. Ide vlastne o miestnosť, klubovú miestnosť, kde sa vykonávajú, realizujú rôzne učebné hry, vzdelávacie aktivity a práca so žiakmi, ktoré potrebujú individuálny prístup. Pre Hračkárnicu na tejto škole neplatia obmedzenia vstupu. A to môžu stretávať sa deti celej školy, nielen Ukrajinci, aj slovenské deti, aj romské deti máme. A robíme pre nich tu rôzne intervencii. A môžu byť tak, že vzdelávajúce podujatia, akcii. Máme tu kružok dramaterapii, babkové divadelko. A po hodinách tu deti môžu stretávať sa a spolu hrať sa v rôzne hry, ktoré tiež v rámkach projektu vybavili pre túto miestnosť. Intervenční hodiny máme v rámkach vyučovacích hodín a do 3:30, keď ešte je družina, môžu prísť družiniarky so svojimi deťmi tiež tu zahrať sa, alebo zobrať igry a ísť do svojej triedy. Že tak fungujem za potrebami detí, že vidím, keď niekto potrebuje trošku oddychnúť, kľud, pokoj, porozprávať sa, môžeme ju tu zabrať a tak školský podporný tím využívajú tú miestnosť na intervenciu a na prácu s deťmi. Vy ste si tento príklad zobrali od vás z Ukrajiny, alebo to vzniklo? To tak nejak bolo aj z môjho praxu v Ukrajine, lebo v Ukrajine som pracovala ako art-terapeutka a mám v tom výcvik. A ešte vzniklo to ako potreba, ako taký, že odpoveď na potreby detí, lebo tu na škole mám veľa detí, ktoré potrebujú také podporné opatrenie a spojili my to s možnosťou з цими УНІСЕФ, а уробили таку місцевість при Гречкарницю приятеля. Зме в Гречкарниці виживаєте ю? Гей, уживаємо, а ще так то на приставках, коли є нуда в школі, а же, ну, така, же прийдемо ту, а же знайдемо ту нових камаратів, наприклад, а же ту маємо грачки, ту маємо все, аби було весело. Що говориш ти на то? Таке істо. Hej. Je to dobrý nápad takto si urobiť voľný čas v priebehu prestávky možno? Áno, myslím, že to je dobrý nápad, že by keď musíš odpočiť, že by tu prísť. Ty si sa nám priznala, že si tu ešte nebola. Páči sa ti to? Budeš to teraz možno využívať? Áno, vyzerá to tu krásne a vidím, že sú tu veľa vecí a asi tu prídem dneska. Keď už takto po prázdninách. Ako budete tráviť prázdniny tu v Prešove, alebo pôjdete niekde do okolia? Čo budete robiť, každá jedna? Tak ja si budem väčšinou doma, ale budem chodiť vonku s kamarátmi a také. A si tiež budem chodiť vonku s kamarátmi, neviem, asi dakde pôjdem tiež s ľuďmi, ktorými bavíme, asi, no, niektorí zo školy asi máme ešte tu v Prešove. Tiež budem chodiť vonku a také isté. A ja pôjdem na Ukrajinu. Tešíš sa na Ukrajinu? Čo tam máš na pláne? Hej, teším sa. Akože, mám na pláne chodiť vonku, hrať s sestrou, neviem, teším. A môže sa ťa opýtať, kde to je, v akej oblasti, kde ideš, skade pochádzaš z Ukrajiny? Akože ja z Kýva, ale idem ku sestre Ivano-Frankivsk. Jarné prázdniny sú v Prešovskom kraji koncom februára. Hračkárnica sa tak môže znovu začať využívať od 4. marca 2024.